Vojnový fotograf Jan Husár mapuje konfliktné zóny po celom svete. Popri tom sa venuje aj charitatívnym projektom, ako napríklad humanitárnej lekárskej misii vo východnej Afrike. Pán Husár, vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň. Hneď na úvod vám musím veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas, pretože predpokladám, že váš čas je vzácny, trávite veľmi veľa času vonku. V úvode som naznačil, že ste vojnový fotograf, fotografujete v konfliktných vojnových zónach. Popri tom ale treba povedať, že to je tiež veľmi zvláštne, zaujímavé, fotografujete aj v podmorskom, podmorský svet, potápate sa so žralokmi. O tom sa tiež budeme rozprávať, zostaňme pri tejto prvej téme konfliktných zón. Začínali ste ako filmár, áno. Dnes je z vás fotograf, vojnový fotograf, fotožurnalista. Ako sa z filmára stal v vašom prípade fotožurnalista a najmä vojnový fotograf? No ten prechod z filmára na fotografie, mňa nikdy fotografia nezaujímala. Ja som okolo roku 2005, prvé fotky, ktoré som začal robiť, boli na nejaký mobilný telefón, vtedy vlastne prišli nejak s tými foťakmi. A povedzme, že keď som sa dostal k nejakým profesionálnym zrkadlovkám alebo k profesionálnym fotoaparátom, tak som fotil iba na mobil. Ale predtým som sa venoval strašne veľa práce s filmovými kamerami. A ten rozdiel je v tom, že voľa, keď tá technológia, keď človek filmoval, tak musel skrátka mať iba filmové vybavenie, lebo všetko bolo analogové, bolo to na pásky. A potom sa to nejako preklenulo a zrazu vlastne tá technológia dovolovala aj filmovať, aj fotiť vlastne jedným zariadením. A to bol taký ten krok, ktorý vlastne pomohol tomu. Lebo ja som sa primárne sústredil na to filmovanie, a hlavne pod vodou. A tam cenovo to vychádzalo, tie investície boli ďaleko nižšie do tých fotoaparátov, ktorými sa dalo filmovať, ako riešiť podvodnú kameru. Keďže podvodná kamera, tam len tie púzdra stáli niekoľko tisíc eur a tak ďalej. Kdežto na fotoaparát bavíme sa o stovkách eur. To je hneď investičná. Ale vec je tá, že človek napríklad niektoré tie veci utopí. Takže napríklad tá investícia, ktorá do toho zariadenia ide, tak sa môže stať, že o ňu v celú príde. A to pri tých kamerách je desiatky tisíc eur. Pri foťákoch sa bavíme o tisíckach eur. Takže toto bol taký akože jeden z tých hlavných. A dnes je z vás vojnový fotograf. Na prvé počutie pre bežného človeka z toho dýcha nebezpečenstvo, riziko. Ale okrem toho, čo všetko to obnáša, že prídete na nejaké miesto a fotíte tam, v tých konfliktných vojnových zónach, ako sa môže fotograf dostať do takéhoto prostredia? Tak to vlastne môžem odpovedať na tú vlastne prvú otázku, ako som sa dostal k tej vojnovej fotografii. K tej vojnovej fotografii som sa zase dostal cez podvodnú kameru. Robil som na nejakej produkcii vo Juhoafrickej republike, lebo ja som v veľkých krajinách bol, ja som bol vyše v 100 krajinách, takže niekedy človek nevie v tom momente reagovať, že ktorá krajina to bola. V Juhoafrickej republike som robil pre medzinárodnú produkciu, pre americkú televíziu a v rámci toho voľného času, ktoré mimo filmovania sme s tým štábom sme sa bavili a oni vtedy rozbiehali nejakú produkciu v Afganistane, kde im chýbal nejaký človek, kameraman, ktorý by tam vlastne robil nejakého technika, a inštaloval tie kamery a púšťal ich a tak ďalej, tie záznamy na americké helikoptery Black Hawk. A mňa to celkom ako zaujalo, že toto je niečo, čo by som mohol spraviť. A samozrejme, že človek žije na americkej základni v Kandaháre. Možno som si to presne nevedel predstaviť, ale videl som nejaké filmy, takže akože nejakú predstavu som mal. Takže som sa dostal k vojnovému fotografovaniu cez tú kameru a cez moju vášeň vlastne filmovať svet. A odtedy sa mi už tie veci, keď som videl, kde na Ukrajine začítal konflikt, tak som tie veci vnímal troška ináč, ako predtým, než som bol v Afganistane. A tie vojnové konflikty, človek sa na nich dostane, to už je tá posledná vec, ktorú spraví, keď sa do neho dostane. Na začiatku som tam išiel vlastne na blind, nemal som kontakty, alebo nejak cez internet som zohnal nejakých ľudí, nejaké informácie. A teraz sa to už predieľa tak, že keď už niekde ide, napríklad v decembri som bol v Južnom Sudáne, tak to pripravujem niekoľko mesiacov dopredu, ja to mám presne program, viem, čo budem robiť, kto bude zaručovať moju bezpečnosť, mám nejaké prvky, ktoré, nejaké procesy s ľuďmi, ktoré keby sa mi niečo stalo, že zmiznem na 24 hodín alebo čokoľvek sa stane, tak existuje niekto, kto to bude riešiť,
To sú veci, ktoré už robím teraz. Hej. Bola, kedy človek išiel, povedzme, že ako keby idem teraz, ja neviem, zoberiem si autobus, idem do Ružomberku. Hej. Takže tak nejaký takýto spôsob. Samozrejme som pripravil na to, že pozrel som si mapy, skúsil som nájsť nejaké kontakty alebo nejakých známych, ale ten vojnový svet, on nemá nejaké písané pravidlá. Hej. A pre tých novinárov je čím ďalej, tým ťažšie sa dostať vlastne do centra diania. Čiže tá samotná fotografia je, ak vám správne rozumiem, vlastne len možno menšia časť 10%. Celého toho procesu. Asi dokonca 10% hovoríte. Spomínali ste prípravu, že si dokonca zabezpečujete v prípade, že sa vám niečo stane, aby to niekto riešil. Predpokladám, že si musíte aj hĺbko naštudovať celú tú situáciu, ktorá tam je, aktuálnu situáciu. A k tomu zrejme potrebujete aj informácie, ktoré nie sú bežne dostupné na webe. Ono, keď sa človek tomuto venuje dlhšie, ja sa tomu už venujem teraz 7 rok, 8, a už mám strašne veľa kontaktov po svete, ja stretol som ľudí, ktorí robia podobné veci ako ja. Takže my si vlastne nejakým spôsobom, aj keď sme konkurencia, stále nejakým spôsobom sa berie do úvahy tá osobná bezpečnosť tých ľudí. A väčšina ľudí zdieľa informácie, ktoré by mohli pomôcť zvýšiť bezpečnosť alebo tak ďalej. A potom sú také veci, ktoré som sa naučil časom, je, že keď sa mi naozaj niečo stane, alebo niekomu, povedzme, kto so mnou pracuje, nejaký môj asistent, alebo niekto okolo mňa je zranený, že sú situácie, ktoré bola, kedy som ich nevnímal, že sú súčasťou tej mojej práce a teraz už ich vnímam tak, že nosím so sebou, by sa dalo povedať, malú nemocnicu, ktorú, aby som dokázal riešiť fakt strašne veľa prípadov, ktoré v rámci svojich vedomostí a skúseností viem spraviť aj zastavenie krvácania rôzneho arteriálneho alebo tak ďalej. A to sú veci, ktoré človek na to musí byť psychicky pripravený. Bola, kedy som tieto veci videl a nemohol som tým ľuďom pomôcť. Ale nie, že ja som nevedel pomôcť. Ja som videl, že je zranený, že trpí, že umiera možno. Ja som to nevedel posúdiť, nie som lekár alebo nejaký zdravotník, ale si to tak na mňa doliehalo. A potom som si uvedomil, že toto vlastne sa dá zmeniť. Hej. Ale sú aj situácie, kedy napríklad nemôžete niekomu pomôcť, lebo by to hrozilo vás, že neviem, sú tam nejakí zlí ľudia, ktorí niekomu ublížili. Práve na to som sa chcel spýtať, že tie situácie môže byť rôzne a nečakané a či ste sa, to ma zaujímalo, ste ma trochu aj predbehli, ocitli niekedy v dileme, že pomôcť alebo nepomôcť, že tie následky pomoci môžu byť také, že ohrozia váš doprovod, vašich kolegov alebo pomocníkov. Nie len následky pomoci, ale následky fotografie. Takže napríklad sú situácie, ktoré mi ukážu, aby som ich videl, alebo bol som ich súčasťou, ale nemôžem tam filmovať alebo fotiť. Tým by ste ohrozili sám seba, vaše kontakty. Aj, kontakty, sám seba, to by mohlo skončiť v niektorých prípadoch nejakým zbitím, alebo ukradnutím veci, vyhodením z krajiny a tak ďalej. Že sú situácie, ktoré človek nejakým spôsobom nedokáže nič z toho situácie urobiť. Ani ju zaznamenať. Fotili ste v Somálsku, v Iraku, na hraniciach s Islamským štátom, aj v ďalších nebezpečných zónach. Kto každý tvorí dnes, keď už nie ste v tých začiatkoch, ktoré ste načetli, že boli možno dobrodružné alebo naivnejšie, kto každý tvorí váš doprovod? Sú to ozbrojenci, ozbrojený doprovod? Ozbrojený doprovod minimálne. To používam výhradne vtedy, keď je to ako podmienka, že napríklad do Somálska, tam sa dá dostať, iba ako turista, to je jedno, že či idem fotiť, neviem fotiť. Nie? Že keby ako Belo ide do Somálska, tak tam sú dve možnosti. Musím ísť cez jeden z dvoch hotelov, ktorý by ma prijal. Ten hotel musí sponzorovať môj príchod. Tie víza mi dajú, nie že ja prídem, ale mi dajú dopredu, že ma niekto sponzoruje. Sú tam dva hotely, ktorí sa na toto orientujú. Jeden z tých hotelov má aj pancierové auto a tak ďalej, ale stojí niekoľko tisícov dolárov denne. Celá tá služba, samozrejme, nie len ten hotel. A je tam podmienka, že keď nebudem ubytovaný v tom hotele a nebudem požiadať tie služby, tak nemôžem vyjsť z toho hotela, takže musím mať ozbrojený konvoj. A keď to nechcem, tak oni mi nedajú ten sponzorský list, aby som dostal víza. Takže sú situácie, kedy to musím mať. A sú situácie, kedy... Koľko ľudí tvorí takýto ozbrojený konvoj? No oni samozrejme chcú na tom zarobiť. Nej? A málo ľudí tam chodí. Takže ich prvá požiadavka bola dve autá navyše. Naše auto by bolo, že ja plus moja kolegyňa, prekladateľ, vodič, my, a potom dve autá po 4 až 5 ľuďoch, čiže 4 ozbrojení, jeden vodič. Predpokladám tiež, že mal nejakú zbraň vo vnútri. Oni chodili na korbe zadu auta, aby vedeli vždy vyskočiť, že nechodili vo vnútri.
A my sme to uhrali na to jedno auto, lebo sme, lebo ten rozpočet, keď sme to rozpočítali, koľko máme peňazí, sme tam chceli zostať čo najdlhšie. A ono to denne vychádzalo niekedy skoro $1,600, čo je strašne veľa, hej, keď človek tam je 10 dní, to je $16,000. A keď sa snaží človek to dávať čo na tú nižšiu úroveň, tú finančnú, ale v praktickom znení oni by nám nepomohli nejak, keby sa tam niečo stalo. Jedinú výhodu to malo, že oni ak išli pred nami, tak keby tam bola nejaká mína, alebo nejaké, niekto by tam odpaloval nejaké zariadenie, ktoré nášlapné, alebo tokoľve, tak vyletí vlastne to auto pred nami. To bola jediná akože praktická vec, ktorú... Ale prakticky vám to môže zachrániť život. Áno. Predpokladám, že aj po psychologickej stránke je to veľmi dôležité. Že iné nastavenie vás, keď viete, že tam máte ochranu, ozbrojenú. No, Slovenska je taká krajina, veľmi špecifická, úplne iná ako, ako väčšina, kde som bol, že tam nie sú ľudia zvyknutí, že niekto fotí si mobil niečo na ulici. Už aj toto riešili. Ja som len bol pred obchodom, kde si kolegyňa niečo kupovala, lebo nám došlo batoží na týždeň, tak sme boli v tom istom oblečení. A ja som len fajčil pred tým obchodom a som si ťukal niečo do mobilu a normálne nejakí vojaci z ulice začali riešiť, že tam fotím ulicu. A pritom na tej ulici skoro nikto nebol, nič sa tam nedialo, ale že tam tá mentalita je, že to sa nerobí. Takže preto tú ochranku človek má, aby ona vlastne sa hádala s tými lokálnymi autoritami, lebo mňa by napríklad mohli zobrať, ako nespravili mi nič, možno za 2 dní by ma pustili, alebo možno aj v ten deň, ale ohrozili by tú moju prácu. Takže na toto sú dobrí tie, na toto sú dobrí. Používate aj neprestrelnú vestu? Mám neprestrelnú vestu, mal som ich niekoľko, väčšinou tie platy musím meniť, lebo tie sa nejako rozpadnú. A nepoužil som ho, naposledy som ho použil na fronte v Iraku, na ofenzíve na Mosul. Takže to bol nejaký október, november 2016, takže 3 roky som už nemal na sebe. Aj keď som bol teda akože v situáciách, lebo ono niekedy nevyzerať ako cieľ. Keď napríklad nikto nemá neprestrelnú vec, to vy máte, tak to je... A hlavne v takých krajinách, ako je Stredoafrická republika, alebo neviem, Južný Sudan, tam môžete vyzerať ako, že ste nejaký americký vojak, alebo niečo. A toto už je, že veľmi zložitá situácia, ktorú sa ťažko vysvetlí tým ľuďom, ktorí nehovoria po anglicky, nemajú žiadne znalosti o svete. A môže to byť ako problém. Čiže paradoxne tá neprestrelná vesta a prípadne zbraň môže zvyšovať vaše riziko? Áno. Ale ono vyzerá to tak, že keď je človek, ktorý vyzerá ako nejaký militantný, ja neviem, žoldnier, je možno bezpečnejšie ako byť ako novinár. Boli už počas tých rokov, ktoré ste v týchto zónach absolvovali, nejaké úplne hraničné situácie pre vás, že ste boli v ohrození života? To veľakrát. Najväčšie ohrozenie života v tých vojnových konfliktoch je nepriama streľba. Čiže to môže byť, že niekto niekde strieľa do zbraní, niekto niekde strieľa, neviem, z nejakých minometov alebo nejaké rakety, niekde strieľa, alebo sú tam nejaké letecké útoky. Tieto veci sú, ktorým sa nedá nejakým spôsobom vyhnúť. Že keď priamo človek je, že niekto strieľa po ňom, tak sa môže schovať. Ale to sú veci, ktoré, že niekde idete po ulici a zrazu vedľa vás padne minomet, akože povedzme 5 metrov, 10 metrov. Stali sa mi veci, že som sa rozprával s človekom, tak to ako sme my, povedzme, že a zrazu ten človek padol na zem. A potom som počul, že šiu. A to bol skrátka, jeho zastrelil snajper, že odstreľovač ho zastrelil, ten náboj počuť až potom. A ten človek bol na mieste mŕtvy, mal prestrelený krk. A to bolo vlastne fakt, že my sme tam boli dvaja a jeho podľa mňa strelil preto, že bol v uniforme. Ja som bol oblečený ako civil, ale... Ale stalo sa, že v tých oblastiach chodí oblečení ako vojaci, chodí oblečení v maskáčoch a tak ďalej, aby som zase nevycielal, lebo niekedy oni chcú strieľať tých novinárov, že to je pre nich zaujímavejší cieľ. Hej. Hlavne, čo sa týka Islamských štát a títo ľudia, tak oni tých novinárov akože dosť radi sekajú, lebo majú z toho veľkú propagandu potom. Sú to krajiny, v ktorých sa často stane, že novinár alebo aj niektorý iný je unesený. Mm-hmm. Boli ste v nejakých podobných situáciách? Bol som dvakrát zadržaný, raz dosť nebezpečne tajnou službou Hamas počas vojny v Gáze a ofenzívy Izrael, keď tam bola vojna v 2014. A ono to našťastie všetko dobre dopadlo, ale nepodarilo sa mi, našťastie som nezažil situáciu, že by ma uniesli nejakí džihadisti alebo skrátka, že nejakí extrémisti alebo takíto ľudia, lebo to sú veci, ja poznám prípady, kde človek je zmiznutý 6 rokov v Sýrii a vlastne nikto nevie, čo s ním je. Niekedy sem tam raz za čas pustia nejaké video s ním alebo tak, že naozaj žije, že to musí byť úplne, úplne strašné, keď človek za to, že fotí alebo píše. Je to vojnový nástroj.
unášať novinárov teraz. To je skratka, oni tým pádom dávajú strach aj tým ostatným novinárom tam vlastne pracovať, lebo sa stane, že oni tých ľudí zabijú. Sú ľudia, ktorí chcú výkupné, ale povedzme si tak, že keď ma niekde, ja neviem, v Južnom Sudáne niekto uniesol a teraz pol roka mi nebude vedieť, že či je ochotná Slovenská republika zaplatiť za mňa, neviem, 2 milióny eur. Možno je, neviem. Nerozmýšľal som nad tým. Bolo mi povedané, že áno. A to by bol prakticky ten lepší prípad, to pretože lepší prípad. Takéto únosy sa veľakrát končia tragicky. A tie sú skôr u tých turistov. A to podľa mňa ten turista, ten môže byť, ale to je zase ľubosť toho turistu ísť do takej oblasti. Ale môže sa stať, že aj teraz na Sri Lanke výbuchy, hoci kde, že tie veci sú, že neovplyvníte ten svet okolo seba. Hej. Ja chodím do tých situácií, kde sú naozaj nebezpečné, ale som na to psychicky pripravený a dávam si na to pozor. Navyše už máte skúsenosti aj organizačne, ak to tak poviem, ste pripravenejší. Ako túto prácu a takéto situácie vníma vaša priateľka? Je s tým uzrozumená, že toto je vaša práca a tak toto je, alebo ako to vníma? No, moja priateľka je so mnou, odkedy som vlastne už bol aj v Afganistáne a v nejakých iných krajinách. Ona vtedy ešte na všetku nechápala, keď sme boli spolu, lebo ja som bol v tých krajinách predtým, ako sme sa spoznali. Ale tak som aj o tom rozprával a potom časom sa to začalo akože stupňovať, že som začal chodiť skoro každý rok niekam a potom jeden rok som bol v troch vojnových konfliktoch, ten ďalší rok som strávil asi 7 mesiacov vo vojnovom Iraku a v Sýrii a vnímalo to podľa mňa na začiatku veľmi zle a myslela si, že sa mi tam niečo stane. Ale potom pochopila, že tie veci, ktoré sa tam dejú, niekedy nie sú až tak nebezpečné, ako vyzerajú. Samozrejme, že niektoré sú. Ona je ten človek, ktorý je v prvotnom kontakte. Ona je ten človek, ktorý keď sa dá, tak s ňou komunikujem každý deň, aby aj kvôli bezpečnosti. Ale napríklad, keby sa mi niečo stalo, tak ona je vlastne jediná osoba, ktorej ja môžem veriť, že by naozaj sa snažila o to, aby autority naše alebo nejaké medzinárodné to začali riešiť. Ja si myslím, že ona nie je úplne šťastná z toho, čo robím, ale chápe to. Chápe to, že tieto veci, čo sa dejú, ja mám s tým normálne osobnostný problém, že tí ľudia sa zabíjajú za pre nič, že sú to zmanipulované veci, že tam nejaká politika divná v Afrike to ovláda. V Somálsku, keď sme spomínali, tam je od 60 rokov panujú rôzne boje a konflikt je v podstate už naozaj 40-50 rokov. Oni nepoznali, že nemá sa zabíjať. Hej. A ona rozumie tomu, že tým ľuďom treba nejakým spôsobom pomôcť, ale viacej sa samozrejme páči, keď robím tie humanitárne aktivity, ktoré robíme, neviem, v tej Kenii s tou detskou kardiochirurgiou. Ale s tým sa človek vlastne, to je dôsledok toho, čo robím. Ja by som sa k tej detskej kardiochirurgii nedostal, keby sa nevenujem tým vojnovým konfliktom a nerozumiem a nemám taký blízky vzťah tej medicíne teraz. Takže ona to chápe. Ona to chápe, nesúhlasí s tým. Ona s tým určite nesúhlasí, ale rozumie tomu, že tiež je to cesta, ako sa dá žiť a živiť a vie, že to nie je jednoduché, hlavne preto, že tieto veci sú strašne finančne náročné. Neviem, ísť do Somálska alebo do Južného Sudánu, sme pred tým spomínali, že to sú $1,000 a človek nemá 100% šancu, že sa mu to vráti naspäť. Tie charitatívne projekty napríklad vo východnej Afrike sú vo vašom prípade kýmsi dôsledkom toho všetkého, čo ste predtým videli, zažili v tých zónach, alebo by ste to robili aj bez ohľadu na to? Pýtam sa to preto, že zároveň sa chcem spýtať, že akým spôsobom to nejak, či to vôbec zmenilo váš náhľad na svet. Zmenilo, ale aj tí ľudia, ktorí vlastne, tí lekári, ktorí robia, tí lekári a tí sestri a tí zdravotnícky personál, ktorí sa venuje vlastne detskej kardiochirurgii a detskej kardiológii, by ma neprizvali možno medzi seba, keby som nie tento človek, čo sa venuje takýmto veciam. Že aj to bol krok, ktorý vlastne mňa pritiahol k ním. My sme sa našli, ja som sa pred tým medicínou akože zaujímal, že s nejakými zdravotníkmi som robil, hlavne s americkými vojakmi a tak, ktorí boli vo špeciálnych jednotiek a toto ma zaujímalo, to som to také, aké človek pozeral, keď bol malý, pozeral Ramba, hej, to bol taký ten štýl, ale vlastne, že reálne pochopil som medicínu, až keď som začal robiť s tými lekármi a s tými lekármi som začal robiť najmä vďaka tomu, že oni, mi sa páčilo, aký som človek a čo robím. A vlastne ma zobrali do týmu. Oni ma berú ako plnohodnotne, ako keby som bol medzi nimi lekár. A oni tam nie sú iní ľudia. Hej, že tam sú len lekári a sestry a zdravotnícky personál a ja.
Hej. Ale berú ma, že na tej istej úrovni. Lebo oni aj vidia, že sa to bolo to záujem a tak ďalej, ale nezabrali by ma medzi seba, keby nežijem ten život predtým. Pre vás ako súčasť týmu. Áno, áno. Boli ste pri tejto vašej práci niekedy v dileme robiť si svoju prácu, teda fotografovať, alebo pomôcť niekomu? Vy ste to už naznačili, že tá pomoc môže byť paradoxne niekedy riskantná, mm-hmm. ale vnútorne zažili ste niekedy takúto dilemu, že? Zažil som párkrát. Určite raz sa mi stalo, že videl som zranenie, nebol som si istý, ako postupovať. Že mohli to byť dve alebo tri veci. A keby mu niečo spravím zle, môžem ešte tomu človeku viacej ublížiť. To sa mi určite stalo, takže tomu som nepomohol, lebo ono fakt základné pravidlo tej pomoci je, že neurobiť viacej problémov. A že človek môže ísť iba na hranice svojich možností, ktoré sú v tomto prípade vedomosti. A stalo sa mi aj, že popravovali nejakých ľudí a potom tí ľudia, čo ich zabíjali, tak odišli a bol tam ešte jeden, ktorý vyzeral, že žije, ale nebol som si istý, že či vôbec si to môžem dovoliť. Môže to byť niekedy aj pasca? Mm-hmm. Sú nejaké hranice pri tejto vašej práci, ktoré sú pre vás tak dané, alebo sú také, že by ste ich nikdy neprekročili? Taká tá asi neprekročiteľná hranica pre mňa je, že nefotil by som niečo, čo nemá nejaký zmysel pre mňa, nejaký projekt, nejaký kontext, ktorý robím. Povedzme, že človek v Bratislave bez domovezník na ulici očividne zomiera terminálny prípad rakoviny, alebo čo to vidím už tejto veci, hej. A že by som ho odfotil, lebo neviem, na to pekne dopadá svetlo a je tam nejaká kompozícia, je tam ešte aj to utrpenie, hej, že toto by som si nedovolil odfotiť ani nikde na svete, lebo nechápem, čo tá fotka pre mňa vlastne, že aký to má význam to fotiť. Že fotím veci, hlavne to utrpenie, keď sa tým ľuďom snažím nejakým spôsobom pomôcť. Buď to je, že ilustračné fotky pre nejaké humanitárne projekty, alebo sa deje niečo zlé a treba to zaznamenávať, ale musí to mať nejaký hlboký význam. Není to len, že prvoplánové utrpenie, že tuto niekto zomrel. Vy ste fotograf na voľnej nohe. To je pravda. Máme tu potom ale médiá, ktoré vysielajú novinárov do istých situácií, alebo zverejňujú niektoré zábery, ktoré sú minimálne že diskutabilné. Mm-hmm. Mám teraz na mysli napríklad nedávny prípad, keď je na internete zavesené doslova vražda v priamom prenose, teda záber z kamery ubitie Filipínčana Henryho. Ako sa na takéto niečo dívate? No, je to... Mám to také dva pohľady. Jeden pohľad je ten profesionálny. Ja si tieto veci si pozriem, alebo si ich vyhľadám. Áno? Ale to nie je ten pohľad taký ten pre tú verejnosť. Pre tú verejnosť, podľa mňa, tieto veci nemali byť prístupné vôbec. Tieto vraždy. Ako napríklad... Čiže toto vnímate ako etickú hranicu, za ktorú by žiadne médium ani žiadny novinár nemal ísť? Nemal. Nemal. Lebo to sú, tie zábery sú pre súdy, pre políciu, pre ľudí, ktorí sa venujú, ja neviem, dramatológii, psychológii a nejakýmto, alebo ľuďom, čo to študujú, čo sa venujú takéto problematike. Ale určite to nie je pre bežnú verejnosť. Ako napríklad, čo boli tie zábery v Novom Zélande, čo tam zabíjal ten biely terorista, vlastne zabíjal tých muslimov a on to na život púšťal von, hej, takže to sa ťažko stopne. Ale boli potom médiá, ktoré to dávali von a bolo to absolútne odporné. To no jedna vec je, keď to niekto takto pustí, iná vec je, keď médium sa rozhodne, že to ale dá von. Ale médiá to práve, že prebrali, že časť z toho, akože tie najvedie... Preto to spomínam, že to už je tá zodpovednosť toho médiá a že tam je tiež tá hranica, ktorú hovoríte. Lebo keď napríklad povedzme, že urobiť ilustračné, teraz sa vrátim k tomu Filipíncovi, že urobiť ilustračnú fotku z toho videa, jednu, nejaký screenshot. Ako to vyzeralo, povedzme, že tam stoja, alebo čo. To je jedna vec. Ale keď to tam ukáže človek, že toto násilie, ktoré tam je, a to je takéto veci sa nemohli ukazovať vôbec. Ja napríklad sa nesnažím, ja sa napríklad snažím držať... Aj vzhľadom na príbuzných obetí. Príbuzných, alebo aj tých ľudí, čo tam boli, keď to znova uvidia, oni môžu mať z toho také dramatické zážitky, to môže niekoľko rokov trvať, keď sa z toho dostanú. Poďme ešte celkom stručne na iné vaše, poviem to tak, hobby, a to je podmorský svet. Áno. A pokiaľ viem, vy sa aj potápate so žralokmi, čo je úplne unikátne. Sú to dva svety.
sú to pre vás dva svety vzdialené, že jedno akoby tá príroda vám nahrádza alebo kompenzuje to, čo zažívate, traumatizujúce alebo možno ťažké v tých vojnových zónach, alebo v tom vidíte nejaké prepojenie? No, ono sa by sa troška otočilo. Ja som sa bola kedy tej divokej prírode venoval iba ako divokej prírode, čiže je to pekné, ako tie zvieratka žijú niekde. A potom som sa vlastne dostal do toho, že ľudia tam kinožia tie druhy. A ja už mám taký pocit, že ja už všade, kde sa pozriem, ja už iba vidím to neprávo, čo sa tam deje. Že už neviem samostatne. Neviem, 10 rokov dozadu by som si pozrel nejaký dokument. Dokumentárny seriál o tej prírode, aká je krásna. Ja to už dneska neviem pozerať, lebo viem, čo všetko za tým je zlé. A že tie krásne zábery vlastne teraz sú a už vlastne nikdy nebudú, lebo to zničíme. Takže... Ale je pravda, že pod vodou je ticho. To je... Pod vodou je strašný kľud. Je to možno ľudia majú preto radi potápanie, lebo tam je... Tam vypne zvuk vlastne. A vtedy vlastne človek je len s tými bublinami svojimi. To je to, čo strašné... aj vás fascinuje, alebo čo vám dáva také naplnenie, to ticho, to, čo ste teraz naznačili? Áno, je to strašne ukludňujúce. Ja som sa v jednom rozhovore dočítal, že ste v jednom prípade dokonca fotografovali, keď piráti lovili žralokov. Áno. Ako je možné, že vás k takémuto niečomu pustili? Nemyslím žraloci, ale piráti. To je Lebo je to unikátne. Je to unikátne. To je jedna z vecí, kedy, prečo robím túto prácu, je aj, že dokážem s ľuďmi komunikovať a na takej úrovni, že aj keď idem zachytávať niečo, čo s tým ja nesúhlasím a oni to robia a im to vysvetlím, že ja som tu nie preto, aby som teraz toto tu zaznamenal a vám zrušil ten biznis, ktorý robíte, ale ja sa snažím iba ukázať tým ľuďom, že toto sa deje tomu druhu, že nie, že oni majú byť nejaký exemplárny príklad. Ja som veľmi otvorený a úprimný aj k takýmto ľuďom, ktorí mi akože filozoficky absolútne nesúhlasím s tým, čo robia, ale neprídem tam bez chochmesu, alebo ako to nazvať, ale normálne s nimi komunikujem na normálnej úrovni, na úrovni, že sme rovnocenní a tí ľudia častokrát ten prístup mi dajú. Či už vraždia iných ľudí, alebo vraždia žraloky, ale dá sa to vykecať. Dá sa to normálne vykecať, že... Ale človek musí byť naozaj úprimný. Že... Museli ste sa aj toto učiť? Nie. Ja som robil zo pár rokov v diplomácii v Bruseli a ja som taký, hovorí sa to v angličtine, že people's person, že ľudský človek, že ja som strašne empatický, takže ja keď niekoho poznám 5 minút, ja viem ďaleko viacej o ňom ako kdokoľvek iný. Lebo čítam, ako ten človek sa správa a tak ďalej. A dalo by sa povedať, že som veľmi priateľský. Ja som priateľský aj k ľuďom, ktorí sú nepriateľskí. Ale nepriateľský nemyslím si, že ako kamarátsky, ale že reálne chodia a zabijajú ľudí. A dokážem s nimi komunikovať. Čo vás čaká v najbližšom čase? Aké cesty? Alebo máte teraz dlhší oddych? Teraz najbližšia cesta, čo ma čaká, je sprocesovať tony materiálu za posledné roky, čo som vytvoril. Plánujem nejaké knihy. Ja nejakú písanú knihu plánujem. Plánujem fotografickú knihu. Dúfam, že tento rok sa mi podarí dokončiť. A plánujem nejakú veľkú výstavu, ktorá by mala chodiť po Slovensku. To sú také tri veci, ktoré sú najbližšie. Lebo mám od januára rodinu novú, narodila sa mi dcéra, takže tento rok najnebezpečnejšie, čo bude, že niekto bude po mne hádzať hrkálky. A tomu sa zrejme, týmto nadchádzajúcim mesiacom sa asi aj vaša priateľka poteší, pretože nebude sa musieť obávať, že čo s vami. Ale ako ponuky tento rok už som mal aj do Líbie, aj do Konga ísť, do provincie Kivu, kde sú rebeli aj bola. No, veľmi zaujímavé témy. A doma som to samozrejme aj nespomínal, hneď som ich zamietol. Ale budúci rok tipujem, že zase budem veľa robiť na východnej Afrike. Chceme tam, už sa dlhodobo snažíme vytvoriť prvé detské kardiocentrum vo východnej Afrike. To je jedna z hlavných takých vecí, ktoré ma to zaujíma. A v rámci toho by som chcel, čo je taký môj osobný projekt, že dokumentujem život tých detí z tých slamov, ktoré majú tie vrodené srdcovo-cievné ochorenia. To je tiež dosť nebezpečné, lebo tam jednak choroby, druhá ľudia na dne spoločnosti, svetovaní. Ja mám kameru, ktorá stojí ako 10 domov, hej, že toto je tiež dosť nebezpečné. Potom sa blížia, zase budú voľby v Kenii, tie boli veľmi, veľmi, s tým som vyhral Czech Press Photo a tie boli veľmi nebezpečné, tie sa blížia.
A určite by som chcel ísť do Stredoafrickej republiky a to Kongo tiež tam nejako visí. Ale vidím to takto na budúci rok. Povedal vojnový fotograf Jan Husár. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas. Ďakujem.